Vinilové ploty sú moderné riešenie, ktoré kombinuje funkčnosť, bezpečnosť a štýl. Drevené ploty si vyžadujú neustálu údržbu, brúsenie, maľovanie a opravy. Sú náchylné na hnilobu, praskanie, poškodenie v klíme. Vinilové ploty sú na druhej strane odolné voči poveternostným podmienkam, nepraskajú, nehneme ani nevyžadujú maľovanie. Vinilové ploty sú navrhnuté s ohľadom na bezpečnosť vašich koní. Hladký povrch a zaoblené hrany znižujú riziko zranení, ktoré sú bežné pri drevených plotoch. Vinilové ploty sa rýchlo inštalujú a sú všestranné. Vyberte si z možností s 2, 3 alebo 4 priečkami, vyhoveli potrebám. Aj keď počiatočné náklady môžu byť vyššie, vinilové ploty šetria čas a peniaze vďaka minimálnej údržbe a ich štíhly, elegantný vzhľad sa perfektne hodí do akéhokoľvek prostredia. Vinilové ploty – moderné riešenie pre vašich koní. Viac informácií nájdete na www.vinylfans.eu.